temnosti. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Bratia a sestry, my Slováci tu tak v ďalekej zemi sme sa stretli. Vy, ktorí nás sledujete aj prostredníctvom živého prenosu z toho posvetného miesta, vitajte na tejto svätej omši. Sme tu vo Fatime, sme veľmi blízko, alebo najbližšie tým miestam, kde Panna Mária bola tou, ktorá odovzdávala posolstvo. A aj my dnes možno v našom živote príjmime to posolstvo, ktoré aj nám chce dať. Príjmime to posolstvo, ktoré sme možno počuli pri svadbe v Káne Galilejskej. Tam je veľmi krásne. Panna Mária vraví, urobte všetko, čo vám povie. A tak možno skôr, ako začneme sláviť túto najsvätejšiu obetu, pozrime sa do svojho vnútra, uznajme a oľutujme svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Milosrdný Otče, s radosťou slávime pamiatku Panny Márie, nepoškvrnenej matky tvojho syna, a prosíme ťa, na jeho rodovanie pomôž nám slabým odvrátiť sa od hriechov, konať pokánie a žiť novým životom skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie zo Skutkov apoštolov. V tých dňoch, keď počet učeníkov rástol, helenisti začali šomrať na Hebrejov, že pri každodennom obsluhovaní zanedbávajú ich vdovy. Preto 12 zvolali zhromaždenie učeníkov a povedali, nie je správne, aby sme my zanedbávali Božie slovo a obsluhovali pri stoloch. Preto si, bratia, vyhliadnite spomedzi seba 7 osvedčených mužov, plných ducha a múdrosti, a na túto úlohu ustanovíme ich. My sa budeme celkom venovať modlitbe a službe slova. Táto reč sa páčila celému zhromaždeniu a vyvolili si Štefana, muža plného viery a Ducha Svätého, ďalej Filipa, Prochora, Nikanora, Timona, Parmenáša a Mikuláša, prozelitu z Antiochie. Postavili ich pred apoštolov a oni sa modlili a vložili na nich ruky.
Božie slovo sa šírilo a počet učeníkov v Jeruzaleme veľmi rástol. Aj veľa kňazov poslušne prijalo vieru. Počuli sme Božie slovo. Toto je deň Krista Pána, radujme sa, aleluja. Toto je deň Krista Pána, radujme sa, aleluja. Plesajte spravodliví v Pánovi, statočným sluší zpěvat pěseň chvály. Oslavujte Pána citerou, hrajte mu na 10-strunné lutně. Toto je deň Krista Pána, radujme sa, aleluja. Lebo Pánovo slovo je pravdivé a verné všetko jeho konanie. Miluje spravodlivosť a právo. Milosti Pánovej plná je zem. Toto je deň Krista Pána, radujme sa, aleluja. Hľa, ako Pánovo bdie, oko Pánovo bdie nad tými, čo sa ho boja, nad tými, čo v jeho milosrdenstvo dúfajú, aby ich zachránil pred smrťou, a v čase hladu nakrmil. Toto je deň Krista Pána, radujme sa, aleluja. Vstal z mrtvých Kristus, tvorca všetkého, a zmiloval sa nad ľudským pokolením. Toto je deň Krista Pána, radujme sa, aleluja, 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 aleluja. Vstal z mŕtvych Kristus, tvorca všetkého, a zmiloval sa nad ľudským pokolením. Aleluja. Aleluja, aleluja. Pán s vami, čítanie zo svätého evanjelia podľa Jána. Keď sa zvečerilo, zišli Ježišovi učeníci k moru, nastúpili na loď a plavili sa na druhú stranu mora do Kafarnauma. Už sa zotmelo a Ježiš k ním ešte neprišiel. Dul silný vietor a more bolo rozbúrené. Veslovali tak 25 až 30 stádií, keď videli Ježiša kráčať po mori a blížiť sa k lodi a zľakli sa. Ale on im povedal, to som ja, nebojte sa. Chceli ho vziať na loď, ale loď bola už pri brehu, ku ktorému sa plavili. Počuli sme slovo Pánovo, chvála. Tak ešte raz, bratia a sestry, vítam vás v túto skorú rannú hodinu na tomto svätom mieste. Na začiatku svätej omše som nám všetkým pripomenul tú udalosť, ktorá sa udiala v Káne Galilejskej. Pripomenul som tú chvíľu, kedy
Panna Mária, poznajúc svojho syna, povedala tým posluhujúcim, spravte všetko, čo vám povie. Možno to je taký veľmi dôležitý bod, ktorý by sme si aj my tu na tomto putnom mieste mali uvedomiť a určite si aj mnohí uvedomujeme. Aj včera sme počuli, keď sme si tu prezerali tento areál, že v strede námestia je socha Božieho syna. Matka vždy ukazuje na svojho syna. Nikdy sa nie ona vydáva za tú dôležitú, za tú prvú, ale vždy ukazuje na svojho syna. Vždy aj každého jedného z nás posiela k svojmu synovi. A možno práve na týchto putných miestach si to môžeme veľmi uvedomiť. My sme putovaní k našej nebeskej matke, ale putovali sme k nášmu bratovi Ježišovi Kristovi a putovali sme k nášmu nebeskému otcovi. To bol cieľ našej púte. Priblížiť sa k Bohu. Prestať sa vo svojom živote báť Boha. Nepovedať si vo svojom živote tak, ako apoštoli sme počuli dnes v evanjeliu, že ide mátoha. Ak niekoho nepoznám, tak mám strach. Bojím sa toho človeka. Mám obavy otvoriť mu svoje srdce, povedať mu, čo ma trápi, čo ma bolí. Ale ako náhle niekoho spoznám, som voči tomu človeku otvorený. Dokážem sa s ním porozprávať, dokážem mu odkryť svoje vnútro. A Mária nám hovorí, urob všetko, čo ti povie, spoznaj ho, ver mu. A ak mu budeš veriť, ak ho budeš poznať, zvíťazíš vo svojom živote. A tak možno pre nás, ktorí sme dnes tu vo Fatime, posledný deň, posledné ráno a už odchádzame z tohto svätého miesta, je to taká otázka, uverili sme. Posunulo nás to stretnutie s Máriou bližšie ku Kristovi. Otvorilo nám to stretnutie oči. Ja verím, že každému jednému z nás áno. Že každému jednému z nás toto stretnutie dodalo síl, dodalo odvahy nasledovať Krista spolu s Ježišovou matkou, s Máriou. Apoštoli, keď videli Krista, išli v búrke, v nečase. Mali strach, báli sa. Pozrime sa, v akom svete my žijeme. Pozrime sa, v akom svete my, keď to chceme tak biblicky povedať, plávame. Aké búrky, aké nepokoje, ako sa zmieta tá loďka nášho života, ako ťažko sa nám možno častokrát vesluje ako veriacim. Ale znova do týchto nepokojných časov, do týchto ťažkých časov našich životov zaznievajú tie slova, urobte všetko, čo vám povie. A ak sa tejto rady vo svojom živote budeme držať, bratia a sestry, bezpečne budeme plávať. Bezpečne pôjdeme možno tým rozbúreným morom, ktoré je všade okolo nás.
V jednej piesni spievame, že nemusím sa ja báť, lebo je pri mne mať. Panna Mária bola určite obrovskou posilou aj pre apoštolov. Čítame v skutkoch apoštolských, čítame aj vo Svetom písme, ako zotrvávala spolu s apoštolmi na modlitbách. Ako bola tou, ktorá apoštolom dodávala odvahu. Ktorá ich povzbudzovala, ako matka povzbudzuje svoje dieťa. A to sa deje aj dnes v našich životoch. To sa deje v našich životoch teraz, v túto chvíľu. Panna Mária stojí pri nás ako tá najlepšia matka a povzbudzuje nás. Človeče, synu môj, dcera moja, choď ďalej. Neboj sa. Správ, čo ti hovorí môj syn. A budeš v bezpečí. Tak počúvnime, bratia a sestry, tieto slova. Počúvnime tieto materinské rády. A vykročme. Vykročme smelo do tohto sveta. Vykročme smelo do našich životov. A nech tieto chvíle, ktoré sme tu na týchto svätých miestach prežili, sú pre nás obrovskou posilou na ceste v našich životoch. Amen. Bratia a sestry, spoločne s Pannou Máriou obráťme svoje srdcia i mysle k nášmu nebeskému Otcovi, ktorý poslal svojho Syna, aby každého z nás viedol po ceste spásy. S dôverou prosme, prosíme ťa, vysníš nás. Milosrdný Oče, daruj cirkvi dostatok duchovných povolaní. Prosíme ťa, vysníš nás. Požehnaj všetkých, ktorí slúžia v charitnom diele cirkvi. Prosíme ťa, vysníš nás. Ochraňuj všetky krajiny od vojen a krvi prelívania. Pomôž opovrhnutým a trestaným ľuďom nájsť silu vrátiť sa k Tebe. Prosíme ťa, vysníš nás. Daj, aby nám Sveta Omša bola vždy najposvetnejšou chvíľou dňa. Prosíme ťa, vysníš nás. Daj, aby nás nikdy nepremohol strach, ale aby nás posilňovalo vedomie Tvojej blízkosti. Prosíme ťa, vysníš nás. Oslav svojho služobníka, biskupa Jana Vojtašáka, aby sme si ho mohli uctievať na oltároch celej cirkvi. A teraz vo chvíľke ticha prednesme Bohu aj svoje vlastné prosby. Volajme spoločne, prosíme ťa, vysníš nás. Všemohúci Oče, Tebe nič nie je nemožné. Upevňuj nás vo vernosti Tebe, aby sme po celý život poznávali, aký si veľký a svätý. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen. Tak počas našej cesty a púte sa rozhodli niektorí veriaci, že dajú milodár pre farnosť v podobe kalicha a patény.
Vlastne sú to možno tie najvzácnejšie dary, ktoré sa používajú počas slávenia svätej omši, kde je uložené telo a krv Krista. Takže by som poprosil, aby priniesli pánovi farárovi a potom sa pomodlí modlitbu požehnania. Modlíme sa. Oče, zhliadni na svoje deti, ktoré ti s radosťou kladú na oltár tento kanich a túto paténu. Požehnaj a posväť tieto nádoby, ktoré sa tvoj ľud rozhodol venovať na slávenie obety novej zmluvy. A ako ti tu na zemi prinášame nepoškvrnenú obetu, posilňujeme sa tvojimi sviatosťami a naplňame sa tvojim duchom, tak nech raz s tvojimi svätými požívame tvoju hostinu v nebeskom kráľovstve. Tebe sláva, čest na veky vekov. Amen. Pekla prehrozného, preradosné vzkriesenie, príjmi obeť ľudu svojho za hriechom odpustenie. Prinášame a s ňou ďakou činenie. Aleluja, dnes spievame za dobitele spasenie. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu svojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Pane, láskavo posväť tieto dary, ktoré predstavujú našu duchovnú obetu a urob aj z nás večný dar pre Teba, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Hore srdcia. Máme ich Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné Teba, Pane, velebiť v každom čase, ale slavnostnejšie v tento čas, keď sa Kristus obetoval ako náš veľkonočný baránok. Veď On je opravdivý baránok, ktorý sňal hriechy sveta. On svojou smrťou zničil našu smrť a svojim zmrtvých staním obnovil nám život. Preto ľudstvo po celom svete plesá nesmiernou veľkonočnou radosťou, ale aj anielské zástupy neprestajne spievajú chválospev na Tvoju slávu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú Tvojej slávy. Hosana na
Naozaj si svätý Pane, ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich. Znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vynieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Veľké je tajomstvo viery, Spasiteľ sveta, zachraň nás, veď ty si nás vykúpil svojim krížom. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania tvojho syna, obetujeme ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme ti, že si nás uznal za hodných stáť pred tvojou tvárou a tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete. Veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom, našim miestnym biskupom Jose, so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádej na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta, a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženichom, svätým apoštolom Jakubom a so všetkými svätými apoštolmi, všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze tvojho syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože, Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Voláme sa Božími deťmi, a nimi aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi.
Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkovu. Pane, nie je slavné, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša nám žiť.
Modlíme sa. Pane, prijali sme sviatostný pokrm a pokorne prosíme, aby obeta, ktorú nám Tvoj Syn prikázal sláviť na svoju pamiatku, roznožila v nás lásku k Tebe a k blížnemu skrze Krista nášho Pána. Amen. Bratia, sú si tak, ako na predchádzajúcich putných miestach aj tu dnes. Pomodlíme sa a prosme našu nebeskú matku za pomoc pri blahorečení nášho otca biskupa Jána. Všemohúci Bože, vyvolil si si svojho služobníka Jána Vojtašáka, aby trpel na Tvoju slávu a pre dobro cirkvi. Väznený, ponižovaný, opľúvaný, zosmiešňovaný a prinútený vykonávať najposlednejšie práce, niesol tento údel v hlbokej pokore. Za hranicami Slovenska prijal z Tvojich rúk kanihu trpenia. Na pohľad nič nezostalo na ňom z dôstojnosti veľkňaza cirkvi, podobne ako Ježiša Krista, keď ho viedli na Kalváriu. Vnútri si žiaril Ty sám, Bože. Prosíme ťa, večný Bože, oslav svojho služobníka Jána, aby sme si ho uctievali na oltároch celej cirkvi. Za jeho blahorečenie ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Amen. Tak, bratia a sestry, končí sa táto naša slávnosť. Chcem poďakovať všetkým veriacim a farníkom z farnosti Ždiar za dar, ktorý vlastne náš farský kostol dostane v podobe nového kalicha, novej patény, ktoré príde z tohto svätého miesta. Tu na požehnané, ako farár tejto farnosti, ozaj vyslovujem vám hlbokú vďačnosť za tento dar. Ako sme počuli aj dnes pri príhovore, naplňajme tie slova, ktoré nám naša máma šepká do ucha. Urobte všetko, čo vám povie. S týmto odchádzajme, bratia a sestry, možno aj z tohto svätého miesta. A ďakujeme Bohu za všetky tie krásne chvíle, ktoré sme na tomto mieste strávili a prežili. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Chodte v mene Božom. Mária ochrana.